priatelia, dámy, páni, drahé Sofíne kamarátky, drahá babočka Admiralis, tu bol moje, že drahí Michalovčančania, vítajte na výročnej a výnimočnej udalosti na prvom slam poetry v Michalovciach od Zedníku času. Som rád, že aspoň kolegové tleskajú teda. Priatelia, obligátna otázka. Kto z vás vie, čo je slam poetry, nech dvihne ruku teraz. A tí ľudia možno, že tiež nevedia. My počkáme. Je to v poriadku. Máte čas. A zoznamujeme sa s publikom. Teraz sa publikum zoznamí s nami. Veľký potlesk pre ďalších 20 na vás sme čakali. Oni ste neprišli, Míšo bol šťať, takže sme začínali dosť neskôr. Slečný, viete, čo som povedal? Výborné. Na to ste prišli. Slam poetry je súťažný žáner performatívnej poezie. Takže tu budete 4 súťažiacich a 2 nesúťažiacich na tomto koberci, ktorý znamená slobodu, teda freedom. Ako vám budú v 3 kolách rozprávať svoje životné vôle, svoju poéziu, svoje čokoľvek, čo robí Mišo Hlivka. A vy, drahá porota, nás budete hodnotiť, lebo najlepšie v tomto svete je na tom, že môžeme hodnotiť iné ľudské bytosti. Dokonca čísla. Slam má iba 3 pravidlá, prvé, druhé a tretie. To prvé pravidlo je, že každý zo slamerov a slameriek na tomto krásnom koberci môže hovoriť iba autorský text. Nesmela mu to písať mama, nesmela mu to písať frajerka, nesmel mu to písať Pavol Orsak Hviezdoslav. Kto sa tešil na Hviezdoslava, Edgara Allana Poeho alebo podobných básnikov, je nám to veľmi ľúto, my sa polepšíme. Druhé pravidlo je žiadny kostým a žiadna rekvizita. To znamená, že v čom títo slamery vystúpia, v tom naozaj bohužiaľ chodia aj medzi ľudí. Je nám to ľúto, je to tak. V tomto druhom pravidle je aj žiadna rekvizita, to znamená, že ak niekto bude slamovať o hrochovi, nesmie si hrocha doniesť, musí hrocha stvárniť. Tretie pravidlo je časový limit, ktorý dnes nebudeme mať, takže toto pravidlo preskočíme. Štvrté pravidlo, teda vravel som, že budú iba 3, ale klamal som vám. Priateľ, štvrté pravidlo sú, ako ste už videli, ako som vám už povedal, tieto krásne body. Vyberieme si 5 z vás v prvom kole, 5 z vás v druhom kole a viacej vás tu není, takže... To tretie kolo ste nám trošku dojebali, ale vôbec nám to nevadí, my sme zvyknutí. Raz sme v Trenčine boli pre 6 ľudí. To bolo skočiť ďalej, alebo no, neviem. Takže každý z vás, vlastne každý z vás divák, dostane jednu sadu bodov. Tá sada je od 0 do 9, ale hodnotiť môžete od 0 do 10. Ako je to možné, pýtate sa, priateľia. Je to možné tak, že dáte dokopy 1 a 0 a svojim Rexonamulom kolega nalevo nebo napravo promine, vytvoríte 10. Samozrejme môžete byť aj kreatívny, môžete tam dať aj čísla ako 69, ležatú 8, 99, my sme zvyknutí. Áno, za tých 8 rokov sme už videli nespočetne veľa pičovín. Bohužiaľ viac ako 10 to nesmie byť. 0. Priatelia, 0 znamená, že to bol najhorší odpad, ktorý ste v živote videli. Je to niečo ako koníkov fašistický prejav, preložený Google Translatorom do maďarčiny, potom stavať do nemčiny, potom stavať do mongolštiny, potom opäť do slovenčiny, používaný ako návod na úpravu pračiek. Proste zlé. 10 znamená, že nič lepšie v živote ste nevideli. To znamená, že reinkarnovaný Milan Lasica sa rozpráva s Glebom, ktorý ešte nie je reinkarnovaný, v backstage na Grape o záhradkáčení. Alebo o motýľovi. Alebo o prsiach mladej Zdenky Studenkovej. Všetci sme ich videli, niektorí nezabudli. Takže to medzi tým, to znamená, že 1 až 9 je medzi tým. Takže to môže byť veľmi na piču, stredne na piču, v poriadku, dobre, haha, raz som sa zasmiela. To sme iba u čísla 5. Takže
Priatelia, dúfam, že vám je to jasné. Ja poprosím svoju šarmantnú asistentku. Abigail Vrádov. Pôvodom z ďalekého Štítnika. Dnes len pre vás, aby rozdala body. Porota, prosím, hláste sa sami, lebo inak vám to demokraticky vnúčime. Nebojte sa. Prišli ste v takom počte, že každý bude porotou. Máme prvú porotu, máme druhú porotu, máme tretiu porotu, máme štvrtú porotu, piata porota. Sem. Nie. Tu slečená. Alebo tu slečne. Slečna bude preskakovať, zároveň aj bodovať, je to krásne. Normálne je pre nej pravidlo, že rodina ani priateľ Slamera by bodovať nemal. Dnes to ale nie je možné. Takže je to v poriadku. Priatelia, ja musím zistiť, kde vás mám, takže zahráme si takú interaktívnu hru. Ja poviem 1, vy poviete 2. Ja poviem 3, spolu povieme teraz. Nespravíme to. Ja poviem 3, vy poviete 2, a ja poviem 1, spolu povieme teraz. A potom mi ukážete svoje body. Kričte, je nás tu málo, ale aspoň zvukovo, na záznam, vytvoríme dáv. Takže priatelia, vaše body za 3, 2, ešte raz. Väčší dáv. Spartakiáda. 3, 2, 1, teraz! Super, kričať ste pochopili. Pozor, zdvihnite to, držte to. Máme tu prvé body. Jedno číslo nevieme. Druhé body. Tretie body, štvrté body, piaté body. Zapieskajte si, ste úžasní, fantastické body. Okrem toho, že bodujete a okrem toho, že poznáme porotu, tak čoskoro, niektorú porotu poznáme aj lepšie, ako by sme chceli. Tak čoskoro poznáte aj súťažiacich. Súťažiaci budú 4, ale vystupí nás dokopy 6. Je to možné, lebo máme 2 predskokanov zatiaľ, ale možno v predskokaní príbudnú. Priatelia, ale dnes budem predstavovať iba súťažiacich slamerov. A prvý na tomto koberci je môj najobľúbenejší súťažiaci slamer, môj najobľúbenejší básnik. Volá sa Tomáš Straka, som to ja. Dobrý večer. To som si ani nezaslúžil. No, priatelia. V tomto červenom klobúku sa nachádzajú 4 papieriky. To je poradie, v ktorom slamery pôjdu v prvom, druhom aj treťom kole. Sof to nečakala. Ja som myslela, že sa budeme meniť potom. Ale mňa nezajíma, čo ty si myslela. Lebo ja to platím. Takže priatelia, z tohto si budú slamery, slamerky a Mišo Vlivka vyťahovať svoje body. Ťahovať svoje body, svoje poradie. Takže poprosím teraz z ďalekých Košíc príchodivšiu na univerzite UTJŠ chodivšiu prídavok na majstrovstvách Slovenska dávajúcu slamerku, ktorá sa volá Sof! Sof si nikto nechce ísť prvý, lebo číslo 2. Priateľa, nikto nechce ísť prvý, lebo prvý sa vraví, že idete najprv, keď ešte nikto nevie, čo to je, a potom idete posledný, keď už niekoho nezaujíma. Takže, druhý slamer alebo slamerka, môžeme byť teraz genderovo viacej rovnostársky, takže pôjde muž. Alebo huba. Človek, ktorý je najsurreálnejší básnik. Od Prahy až po Mukačeho. Je to človek, o ktorom nikto ani nevie, čo za kokotení to trepe, ale všetci to milujeme. Je to človek, ktorý niekoľkokrát rozosmial ľudí, ktorí sme ani nevedeli, že v publiku máme. A snáď to spravia dnes. Mišo Hlivka! Tak ti treba. A už zostáva iba číslo 1 a 3. Ebi, je to medzi náma. Ďalšia slamerka je slamerka, ktorá začala slavovať minulý rok na workshope v Košiciach, ktorý viedla majsterka Rakúska Katarína Vente. Rovnako je to slamerka, ktorá je, ako by si povedal, náruživým hlasom, alebo najsilnejším hlasom slovenskej queer scény. A ja som veľmi rád, že je tu zastúpená aj skutočná básnička, ktorá chodí všade v čiernom.
Eddie! Abigail, vytiahnuvšia si z dochu. Výborne. Takže ja mám číslo 3 a priatelia, toto sú naši básnici. Ja na náš krásny stojan píšem 1, Abigaila Vránová, 2, Sofia Sofinatová, 3, som ja, Straka Tomášov, 4, Hlivka Hubatý. Ale keďže ísť prvý je ako vyšťať sa v sne. Nikdy to nie je dobrý nápad a najhorší nápad je, keď sa vám sny splnia. Máme tu taký inštitút, v celom svete, slamovom svete inštitút. Predskokana. Maďari to volajú slamová panna. Češi to volajú černý kúň. My ako krajina, nachádzajúca sa medzi týmito dvomi, sme to skombinovali. Takže u nás je to slemujúci kentaur. Je to človek, ktorý sa obetuje za naše hriechy a pôjde prvý, aby sa na ňom porota neúprosných sudcov a sudkyň kalibroval. Ja ešte predtým, ako uvediem našu prvú predskokanku, ktorá je zároveň aj porotou, takže sa bude hodnotiť sama, to bude nádherné. To sme ešte nemali. A ešte predtým, ako pôjde Zuzka Sivosvetrová, a potom máme aj Zuzku Červenosvetrovú. Skôr ako pôjde ona, chcem sa spýtať vás, cteného publiku. Chcel by niekto z vás tu, na tomto pódiu, dať niečo? Ja sa otočím do tejto krásnej červenej scény, počítam do 3. A keď tu nikto nepôjde, tak pôjde Zuzka. Takže idete. Povedz, čo by to mohlo byť? Môže byť čokoľvek. Môže to byť báseň. Môže to byť autorská báseň. Môže to byť autorská nebáseň. Môže to byť tvár. Proste čokoľvek vaše srdce chce. Ja s vami No poď. Dneska to bude bez cenzúry. Dobre? On toľko. Dobre. Sú to vaše peniaze, takže budeme sa vás snažiť naplniť, aby si dostali tú žánrovú pestrosť. 2,5, 3. Zuzka, je mi to ľúto, ideš ty. Takže priatelia, veľký potlesk pre ženu, ktorá dnes sa prišla pozrieť, zaplatila si vstup a ešte aj vystúpi. Zuzka! Takže ahojte, ja som Zuzka. Bezstojanová. Radšej. Prvýkrát slemujem a väčšinou nerimujem a dúfam, že sa vám to bude páčiť. Mne už sa to páči teraz. Chýba mi to. Chýba mi ten šum, tie tiene, čo brhali vysoké stromy, ktoré sa voľnili vo vánku. Boli sme obklopení prírodou z každej strany, ako by sme boli uväznení. Chýba mi to, ako sme sa hanblivo v reflektore mesiaca držali za ruky a pozerali na hviezdy. Chýba mi, ako sme sa opito smiali, lebo sme nevedeli, či padá hviezda alebo my. Ako nás od seba delili len naše šiltovky a teplý júlový vzduch. Ako nami tvoje dotyky prebehli ako 1000 voltov, ako som mala zimomriavky v júli, ako drsne a zároveň nežne si hladil moje dovtedy nepoznačené stehná. Ako si sa pod svetlom tlmenej lampy spýtal, chceš pusu? A ja som ti odpovedala šibalsky, so smiechom, na perách s očakávaním, že si ju vydobieš. Ale nestalo sa. Smutne si sa otočil, urazene si odišiel s nevypovedaným dobrú noc na tvojich nedotknutých perách. Chýba mi to. Nie tvoje hladkanie môjho kotníka, lebo si sa bál ublížiť mi alebo sebe. Nie tvoja ruka na mojom stehne, aj keď som ti uhrávano stále odhodlane posunula nižšie. Chýba mi dotyk. Cudzí dotyk, cudzie pohľadenie, aby sa niekto k môjmu telu správal rovnako nežne ako ja, keď ležím v posteli a zaspávam a ty si to vystihol. Dal si mi, čo som v tej chvíli potrebovala a ja som ti bola vďačná a možno by som ti dala aj viac. V tú noc sme boli svoji, či sme chceli, či nie, svet patril nám a nás delili len naše rozdielne cesty domov. Chcem to zažiť znova, tie úsmevy a opitosti, hviezdy, naše spotené telá, tak veľmi túžiace po dotykoch. Aj to svetlo tlmenej lampy a tiché šumenie stromov v pozadí, znova a znova a znova. Presne takisto, možno by stačilo pridať len ten bosk, to by bolo lepšie ako naposledy. A možno aj teba. Možno tam chcem presne teba, no len vtedy na tom mieste, nikde inde. Tam budeme znova ja a ty v rajskej záhrade. Wow! Zuzka! Priatelia, je to tak. Poézia na východnom Slovensku. Sex a panenka. My sme veľmi radi, že to tak funguje. Ja som po dlhom čase počul čas od ženskej slemerky a slam od ženskej slemerky, ktorý bol hetero.
To sa tiež dávno nestalo. A som ti za to, Zuzana, vďačný. To už v Košiciach také nemá. Priatelia, ja tieto kraviny trepem preto, aby vy ste sa kalibrovali samozrejme a zistili, koľko bodov chcete dať. A teraz si prvýkrát skúsime, či ste pochopili bodovanie. Takže, body za 3! 2. Ešte raz, no, skúsme tú dvojku, nech tu nekričím sám ako debil. No, za 3! 2. 1! Teraz. Máme 4. 0 je najmenej, hej? 6, 10, 9 a 9. A to bola Zuzka! Ja už som chcel vyhlásiť som, že ide, ale No to nech potom som sa radšej pozrel, lebo pre mňa zapamätať si 4 mená za sebou je niečo ako spočítať 5 čísel. Proste bez papiera nemožné. Priatelé, teraz je do duelu. Čiže na prvé kolo a budete počuť to najlepšie zo slovenskej scény, čo malo čas a chcelo prísť do Michaloviec. Takže proste špičky. A čo by som povedal o Ebi? Čo som ešte nepovedal? Ebi je bez cenzúry. Ona tak hladí hánkami, vypichuje tie dobré veci na sebe a tie ostatné na slovenskej spoločnosti. A ja som veľmi rád, že pozvanie do Michaloviec, na náš rodný východ, prijala aj, ako keď menej pijem, tak horšie moderujem. Prijala aj táto slemerka, básnička, influencerka, ITčkárka, proste, že prišla aj Ebi! Urob salto! Neviem. Že pôjdeš? Nie. Ej, čo ma fotíš? Ty čo? Ahojte, ja som... Dobrý deň. Ok, týkam. Ahojte, ja som Ebi a Tomáš povedal, nech naťahujeme, tak... Lúskanie som to povedať. Vidíš, áno. Povedz. Že keď sa vám niečo páči a nechcete byť otravní, tak môžete lúskať namiesto tlieskania, čo znamená, že sa vám niečo páči a nie ste, že... A ešte slamuje takto. Sám by som to povedal. Už môžem moderovať. Môžem. Dobre, anyways. Ja mám takú vec v tých slamoch, že píšem na poli po anglicky, na poli po slovensky, lebo tak aj rozprávam tu v Idžabane a tak vlastne dúfam, že budete aspoň polovice rozumieť. Všetci. A tiež som veľmi rada, že týmto môžem započať dnešný ekumenický program. Yes. God loves every person equally, every cis and straight person equally, said the white man. Every sinner shall face eternal damnation in hell, but not those who use God as an excuse to be hateful, not them. Zachovajme si naše tradičné hodnoty, a tým myslím alkoholizmus, nenávisť, zaostalosť a korupciu. Veď na čo byť tolerantný, keď môžeme zakázať interrupciu a tranzíciu? Faktem. Donútiť to 16-ročné znásilnené dievča mať dieťa, ktoré nechcela a nechať toho trans človeka, aby sa zabil, lebo jediná cesta, ako sa dostane do správneho tela, je v ďalšom živote. Win-win. Perhaps you find it a little cruel mať morálny kompas založený na knižke, podľa ktorej je otroctvo cool. Leviticus.
other news, US Christian group accused of covering up sexual abuse of minors. Kto ťa nezabije, ten ťa posmilní, ty ho nahlásíš verdikt nevinný. Hanbí sa za svoj outfit pochybný. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého, v plene ovca i svinia i mucha sme tého názoru, že môžeme byť radi, že sme zvieratá a nie men. Ďakujem. Evi Vránová a jej krásny slam v slovenčine, angličtine a latentnej šarištine, priatelia. Ja som si pozeral frazeologický slovník slovenského jazyka, význam dožubať tam nebol a o to sme radšej, že to používaš. Lebo trojjazyčná. Môžeš byť iba ty a Andrej Babiš. Priatelia, vaše body za 3, 2, 1. Teraz! A máme 0,1. Aj to sú body, budem to brať ako 10. 8, 9, 8 a tvrdých 6. Evi! Priatelia, nebojte sa, slam. Tá šestka bola od KDH, by the way. Nebojte sa, slam je škôlka demokracie. Tak, ako chceme počuť každý názor na tomto koberci, chceme počuť aj váš každý názor. Tie body sú preto, aby ste sa vyjadrili vy, my počúvame. Lebo bohužiaľ aj vy musíte počúvať nás. Takže je to také 50-50. Po ďalšej škôlke demokracie prichádza ďalšia škôlka demokracie. Češi. Úplne než, priatelia. Uteč, pokiaľ je šanca. Úrad pre jebanie študentov. Alebo Univerzita Pavla Jozefa Šafárika. Všetko to sa skrýva v tejto nádhernej skratke. Ale čo sa skrýva za skratkou SOF? Sofistikovane opýta filozofka. Ja nechcem, no, proste, čo sa skrýva za skratkou SOF? IA, ale IA je také, vlastne používa. No, proste za skratkou SOF zistíme my, všetci, lebo teraz, tu, od tohto krásneho motýla, prichádza SOF! Ahojte, ja som Sof. Mám rada fonetiku, fonológiu a prozódiu slovenského jazyka, ale sme na východe, takže ju nemusíme dodržiavať. A zhodou okolností je tento text, ktorý vám teraz poviem, taký, že vlastne vznikol v reakcii na istý komentár od jedného nemenovaného politika, ktorý tiež je súčasťou KDH. A tento text sa volá Pliaga. Toto je pre tých, čo nás majú po krk, alebo aj v zuboch. Aby vedeli, že nechceme shit navyše, len support. Je mi ľúto vidieť v ľuďoch, ktorých milujem, ten smútok, čo im zasadili do srdca ich najbližší a túto. Báseň píšem krvou, ktorá tečie ako rieka váh za našich chlapcov, NBs, dievčatá. Akože fakt, ty vole, čo im kurva vadí? Že máme vkus na hudbu, že sa vieme zladiť, sme radikálne mladí a dýchame aj za tých, čo sa nedožili rána. Matúš a Juraj. Už nechcem vidieť fatality v žiadnych TV správach, ale čo čakať od krajiny, v ktorej si nácek za dobitie človeka na smrť 9 rokov odpikáva, ale vlastne iba 5, lebo nezavoňala tráva. A správal sa dobre, tak chalaná nechali si len tak plávať. More je plné rýb a ja sa nebojím tých teplých. Nebojím sa trans ľudí či národnostných menšín, nemám strach, že Amerika nám obsadí Trenčín, nemám strach, lebo ho nemáme mať pred čím. Ja som ten G, ktorý vám povie, že be gay, do crime. Aj keď realita je taká, že v 66 krajinách sveta sme zločinci. Takže je to skôr be gay a do fi, že ich čoskoro nebude 67. V tomto bode nás už asi fakt nič neprekvapí. Sme queer. Videli sme všetko. Paleolit, stredovek aj dnešok.
Stavali sme pyramídy, Koloseum, Prešov. A keď sa pozriem naokolo, neviem určiť, kde som. Inflácia stúpa, ľudský život klesol, iná kosť je drahá a my platíme mesom. Kde som? Poďme spolu lietať, až kým doletíme niekam, kde možno v tých hviezdach tkvie nádej a viera v lepší svet. A toto nie je ďalší bežný text. Musíte vedieť, že ste sladký ako letný med. Vesmír je koktejl, ktorý nemá žiadny pevný stred a preto netreba nám handry ani lesklý Benz. Mňa vážne netrápi, kto z nás má v rukách väčší stek, to, na čom záleží, je vlastne iba 5 písmen. Viete, ktoré to sú? L, A, S, K, A. OK. Aj keď možno sú to 4, lebo Ačko vlastne je to isté, ale to je jedno. Poďme sa len kvíliť. Buďme ako Mike a dajme tomu spirit. Raz sa otočíme dopredu, len taký, že we did it. Priatelia, to bola Sofia z UPJŠ, kde nie je ani sa, ani to. Majú tam šat, takže to vlastne to isté, iba nie. Takže, to bolo hlboké, tak neviem, ako to je. Priatelia, body pre Sof. Za 3, 2, 1. Teraz. A máme 0-1. 0-1 šít, áno, máme 9, máme 10. Máme 9, máme 9 a máme 7! Priatelia, teraz príde môj obľúbený básnik a som to ja. Vypol si mikrofón. Takže vypol som si mikrofón. Úplne, to bolo rozdiel. Priatelia, teraz príde môj obľúbený básnik Tomáš Straka, takže spravíme to takto, že kamaráti, teraz na stage prichádza Tomáš Straka. Ďakujem pánovi moderátorovi a jemu to dnes výborné ide. Bolo to skvelé, ja si to vážim, takýto úvod už som dávno nemal. Rozmýšľam, čo budem dávať. Si dám nový text, hneď na prvé kolo. Pravil som, dávajte nové texty na prvé kolo. Tak ho nedám ani ja. Dobre, dám text, ktorý sa volá Pohádky. Keďže som sa narodil v Prahe, môžem dávať čechizmy. Ale iba preto. Deti, nerobte to doma. Je to nebezpečné. Text sa volá Pohádky, lebo rozprávky sú také nepohádkové. Ďakujem si srdečne. Budeme dokola vraveť si pohádky. Košickou stanicou videl som viesť tanky do Ukrajiny, Sýrie, na Blízky východ. Ježiš, náš spasiteľ, ohlásil príchod. Krídla bombardéru sú jeho krucifix. Stratíš robotu a vieru, nakoniec stratíš ksicht na obchodnej ulici. Decko ti zabije, ten najslušnejší Slovák iba tak spasie. Vyšegrádska čistá rasa je jak tabula rasa, prázdna, biela a debilná a ľahko zneužívať dá sa. Vravia pogrom, spálte stánky s kebabom, pogrom, vypálte večerky Vietnamcom. Pogrom, skurvení Slováci, vôbec nic neumí a kradou nám práci. Áno, žil som v Prahe. Prosbu o slobodu nemá kto vyslyšať a o pár rokov bude musieť zase zmeniť štát. Sme také malé hovno, že v najbližšej vojne nikto neštekne po celej krajine, už vôbec nepomne. Každý s iným názorom vraj nech ide do plynu. Povedzte mi, kto ničí pomníky pre Jána a Martina? Stena na Facebooku ideálny štát. Každý musí hovoriť a nikto premýšľať. To umenie zdá sa ti akési nepravé, všetky múzy si znásilnil za stolom v reklame, na dušu, na hlavu, na telo, škripec. Chcel si byť fangok, si vyjebaný kreatívec. Za veľkých vodcov postavme sa do lajny. Kedysi Masaryk, dnes Messi a Felajny. A drogovať a klamať, šukať, kradnúť, piť, veď pokiaľ nie si z Kieva, je najlepší čas sa narodiť. Humanitárne bombardovanie, okupácie, vraždy z hnitej kosti. Humanitárne už je všetko, snáď okrem ľudskosti. Všetky duchy do jednej nám dnes spália napalmom. Veď nenávisť je pre všetkých a ešte aj zadarmo.
Pohoda, Metronom, Colors, Siget. Chcel som sa ísť zabaviť, varujú ma pred vojnami. Univerzity sa sťažujú na nízky predaj kníh. Kámo, čo dnes letí, sú omoľovanky pre dospelých. Rúžovou farbičkou vyfarbí slonika. Kým si pol sveta trest chudoby odpiká, hanbíš sa s ňou pritúliť v zadnej rade v kine, všetko, čo si vždy chcel vedieť o vzťahu, nájde v zákone o rodine. Keď si tak predstavím tú našu rodinu, všetci emigrovali okrem otca, ten má rakovinu. Ráno som sa zadíval do vlastných očí, zistil som, že ani nečakám, kedy tá frustrácia skončí. Komunisticko-fašistická vláda v 21. storočí a Platón už postýkrát v hrobe sa otočí, starena nad hrobom zase sa rozkročí, porodí chudáka, konzum ho zotročí, napluje do očí, covák. A pekné selfiečko, ukradlo ti tvár, jebni si ju na tričko. Jazyk po kolená pred očami čmuhy, žiješ len preto, aby si zanechal dlhy, kedy si veril, že umenie niečo zmení, z protestov zvonenia hipsterských detí, vyrobené a púšťané na telefónoch vyrobených v Číne. No za to s vlajočkou nápisom Free Tibet, protesty, skvelá budúcnosť, keď vám vyjde 90% ľudí, nebude to dosť. Protesty, skvelá budúcnosť, kričať niečo hluchým ušiam, novodobácnosť. Jedna správa pre všetkých Slovákov s neonacistickým ošialom. Sme len žobrácké etnikum znásilnené Tisom a Mečiarom. O 3:00 ráno za kompom, tak čo tu ešte hľadám? Veď net je iba na porno, aby vyhral voľby neštandardným stranám. Neomarxistickí moralisti, kresťanskí moralisti, inkvizičné čaty. Ľudia vás majú v piči, chcú iba vyššie platy a boty a šaty a domy a chaty a ketamín. LSD, Tramal, Xanax a Enko a žiadne vyššie ciele, len prerušiť pocity samoty. A všetko bude skvelé. Melie. Mlinček meso, melie, derie, hlavička zloma sa derie a nevie, že je v najlepšom z možných svetov v tom prvom. Bez salev z mínou, metou hraničných múrov, kričí tu som tým najhorším druhom. Boh múch, výbuch. A ďalšia pesnička v podivnom repete. Čo všetko môžete, voliť si tých istých starých zločincov, ale v novom svete. Nechcete. Nechcete. Nechcete, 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 nechcete. Priatelia, to bol môj obľúbený básnik Tomáš Straka. Vracia sa moderátor. Tomáš Straka, okrem toho, že vie slamovať, napísal aj 5 kníh, 1 balet a kopec neslušných facebookových správ. Aj videí. Proste nikdy nemôže byť tento človek prezidentom. A priatelia, vaše body pre mňa za 3, 2, 1, teraz! Máme 0-1. To som nečakal. Máme 10, máme 8, máme 9 a máme 9. Ďakujem krásne. Je nepísané pravidlo, že ľuďom bez vlasov sa osmičky nedávajú. Lebo občas to dostanú, že 2 osmičky a potom je to... Chcete povedať viac, ako chcete povedať. Ale dnes som to ešte nepovedal, toto nepísané pravidlo, takže neberte to zlom. Ja to tiež neberiem zlom. Až od teraz. Takže, priatelia, posledný súťažiaci v tomto kole. Človek, vďaka ktorému sme všetci tu, lebo on šoferuje. Človek, ktorý je vynikajúci, že šoferuje, lebo sa mu nemusíme skladať na benzín, keďže má elektrické auto. Človek, o ktorom čokoľvek poviem, je to úplne zbytočné, lebo to, čo uvidíte, už neuvidíte nikde a nikdy. Takže priatelia, vypnite si svoje, prosím, príjimače, vysielače, lebo teraz bude vysielať Mišo Hlivka! Ďakujem pekne. Zapnutý? Dobre, to je lepšie. Dobrý deň, dobrý večer. Tak si vyber.
Tak ja by som tentokrát rád začal tým, že popri slam textíkoch som aj na také visi. Neviem, že koľko z vás tu majú deti, ale mám dve, Petrika a Kamilku. A ako raz uvedomil som si, že koľko majú otázok. No a moja misia je vlastne vzdelávanie ľudí. Ja som taký učiteľ národa. Práve preto sa snažím vyhľadávať takéto podujatia ako slam poetry a využiť ich aj na vzdelávanie ľudí, lebo to povedomie je o niektorých veciach naozaj nízke. No a keďže máme študovanú biológiu, tak by som rád zostal v odbore a budem vzdelávať o ľudskom tele. Tak verím, že keď je to trošku proti pravidlám, môžeme teraz venovať 20 minút rekapitulácie niektorých základných pojmov. Pohybový aparát. Telo sa skladá zo svalov a tie majú motorickú funkciu. Človek má v tele 625 svalov. Tie delíme na veľké muskulárne a malé antimuskulárne. Každé z nich majú potom samostatnú klasifikáciu v rámci systému nomenklatúry. Hormonálna sústava. Človek má hormóny, ktoré delíme na aktívne a pasívne a tak ako aj zvieratá mu do 1 roka krpateľ mliečne žľazy. Hormóny majú riadiacu funkciu a ukladajú sa v dolnej časti tela hneď vedľa veľkého jazerného uzla. Stíhate? Pohodne. Dobre. Trávenie. Žalúdkum flexicum latinum je latinský názov pre známy tráviaci orgán. Žalúdok. Čo o tomto ešte nepočul, prosím, vygooglite si to. V žalúdku žijú dve mytické hadie bytosti, Margita a Besna, ktoré sa ako dve skaliská o seba trú a svojím pohybom rozomielajú potravu, ktorá sa, ako všetci vieme, potom cez ich telo strebáva do 7. dimenzie. Odtiaľ to potom prší ako duhový dážď rovno do čriev. Je to vraj krásne, tak polutujte slepé črevo, že to ešte nevidelo a hoďte mu do žobračeka aspoň pár vjebaných krviniek. Sluch. Základným orgánom počutia je ušný lalok, veterán vojny v Kisaku, kde kyslo už za Mária obézie. Svojím tvarom pripomína čertov ucho z jasovskej jaskyne. Na to, aby sme počuli, mu veľký vnútorný jazyk v podveskoch musí zmyselne mazať všetky ušné sublaloky majonézou ako langoš a spievať pritom srdcové árie od Goetheho. Der Sturm, ich liebe 2090 Mutter wieder schwar. Ich bist munschlich traurig, Dautke, Volkswagen, Bratwurst, sehr klar. Detoxifikácia. Poviem vám na rovinu, že pečený jeden špinavý sexbar, kde stonožky dávajú fudžoby bielým krvinkám a kde si v rohu dvaja midžeti vymeniajú látky, čo je základom látkovej výmeny. Na olepenej tyči robí stripterku Miška Pašteková, čo sa veľmi spustila, keď je znela mandarinka Darinka. A keď ti Miška nechá oliznúť, zistíš, že chutí ako pečenová pašteka a zrazu máš pocit, že si na tom správnom mieste, aj keď je tam už troška tvrdo. Reprodukcia. Jedinec vzniká vzájomným rozkladom 2 zo 7 pohlaví človeka. Zvyšných 5 sa potom pri tvorbe DNA pripája v rôznych častiach tohto procesu. Pri vzájomnom olizovaní si vymastených pohlavných kloakosasaniek sa bilióny nanopenisov a nanovagín o seba trú a produkujú pritom ľudský pén. Ten si teraz môžete kúpiť vo Fajne, vedľa pasty z penisu je teraz a 9,90. Ľudský pén sa zasadí do maternice a človeka potom vyrastie naozaj pekný kvietok. Ale keby aj nie, tak si snáď aspoň na riti vyrastie hemeroid. Vykúkne von jak kapitán Nemo, aj keď vidí úplné hovno, myslí si, že je pán sveta. Vylúčovanie. Si myslíš, že sereš? Hovno sereš. Ďalšie vyjebaný mýtus toto. V skutočnosti hovno serie teba. V každom hovne je totiž toľko tvojho DNA, že je to ako lúčica z biliónnych kopí samého seba najebaných do praktické hnedé hmoty. Keď zasadíš ho na záhrade, vyrastie ti druhé ja. Keď zasadíš druhé ja, vyrastie ti hovno. To je kolobeh života. Tak dúfam, dámy a páni, že sa vám dnešný úvod do biológie páčil a že si aspoň niečo zapamätáte a naučíte to aj svoje deti, lebo opakovanie je matka piča múdrosti. Ďakujem. Hau! Mišo Holivka. Priatelia, neviem, čo ste čakali, ale viem, že toto ste nečakali. Mišo je jeden z najoriginálnejších slamerov. Ojebával vás aj s tými deťmi, aj s tou biológiou. Myslím, že s tou biológiou ste to spoznali skôr ako s tými deťmi. Ale on je v podstate náš taký tatko, lebo nás nosí, má nás rád, kúpuje nám pálenku. Mne raz kúpil pizzu. To je krásne. Mišo, manžela. Dúfam, že ma zoberieš domov. A dá mi to. Neviem prečo. Dobre, priateľe. Takže vaše body za 3, 2, 1. Teraz vám ide lepšie ako 2. 31. Krásne.
10. Od slečny, ktorá sa neraz nezasmiela, to som už aj pozeral, že keď sa táto zasmeje. Ale vnútri to šlo. 7 a 6. Mišo Hlivka! Ďakujem. Priatelia, musím s týmto niečo urobiť, lebo... A? Nie. Dobre, priatelia. Dámy, páni, všetko medzi tým. Druhé kolo je signifikantné v tom, že ak je dostatok účastníkov, mení sa porota. Takže vy, ktorí si chcete nechať svoje body, si ich pokojne nechajte. Vy, ktorí si ich nechcete nechať, porozhľadnite sa kolo seba, nájdete najmenej sympatickú osobu, zadívajte sa do tých očí a povedzte si, že od tohto človeka sa nechať hodnotiť nikdy! A tomuto strčte, prosím vás. Takže skúsime, či máme novú porotu. Takže 2-1 sa nemení ani jazyk, ani budovanie. Takže vaše body za 3! Áno, naozaj. Už sme tu hodinu a stále. 3! 2! 1! Teraz! A máme prvú porotu, druhú, tretiu, štvrtú, piatu. Výborne, zatleskajte, si ste úžasní. A opäť sa nám stalo to, čo sa nám stalo v prvom kole. Opäť má porotu žena, ktorá sa volá Zuzana, ktorá vystupuje, dokonca predskakuje. Akurát sa zo Zuzany v sivom svetli. Sme docestovali na Zuzanu v červenom svetli. Priatelia, Zuzana v červenom svetli mi povedala, keď som jej povedal, že povedz mi o sebe niečo, že všetko o sebe zabudla. Takže okrem toho, že má červený sveter, má aj amnéziu. Ale okrem toho, že má červený sveter a amnéziu, má aj SMS-ky, kde našla svoj slam. Takže môžete naozaj slamovať čokoľvek. Raz som videl človeka, no teda sám čo to bol, ale raz som videl takmer človeka slamovať 5-eurovú bankovku. Takže slamovať sa dá skutočne čokoľvek, napríklad aj SMS-ky od Zuzany v červenom svetli, ktorá hrála klavír, to som si ešte zapamätal. Veľký potlesk pre našu druhú predskokanku, pre našho druhého slamového kentaura prichádza Zuzka! Červené svetlá. Aby som uviedla veci na pravú mieru, tento kus odevu sa dá klasifikovať ako tričko, pri najlepšom ako pullover. Pravdepodobne sa nedá ani klasifikovať ako červený, ale ďakujem. Bordo! Takže ja som Zuzka a rada tak rozjímavo píšem a rozprávam a občas vyslím. A dneska som sa rozhodla, že to nejako sklbím dokopy, tak dobrovoľne na tylu, rovno z civilu, pretože som vytiahla naše staré šety. A tak, no. Jednosmerný študentský lístok. Rýchly Košice Zvolen, pravidelný odchod 7:22. O 7 ráno sú stromy neznesiteľne ticho. Cesta vlakom je upokojujúco pasívna, samota mi nevadí, hľadám v nej pravdu miesto vína. Niekde som čítala, že na vzorovaných poťahoch sedačiek sa ľahšie schová špina. Niekto kreslil grafity dovnútra kupé, takzvaná interná rebélia. Chcem sa poďakovať tomu, kto ma naučil skladať vety a ladne ich klásť na papier. Ostane po mne iba 100 papier na bambusovej slamke. Moja nepodstatnosť v chode vesmíru je upokojujúca. Nepodstatnosť chodu vesmíru je tiež upokojujúca. Predstavujem si ľudí, ako pijú čaj a pozerajú sa do jeho neprebádaného horúca. Neustále sa mi mení štruktúra kostí na tvári. Som iným človekom, než akým som bola pred rokom. Už si kreslím linky do iného uhla a kúpila som si nové topánky. Obľúbujem útorky so všetkou ich všednosťou a mám rada, keď celý časí. Láska leží v lonách čírej sebeckosti. Láska beží v kinách čírej sebeckosti, láske sa neustále mení štruktúra kostí na tvári. Postupne do seba dopisujem riadky, nikdy sa neodám noblesen. Rýchly kemerant s pravidelným príchodom 11:34 prišiel na čas. V prázdnom kupe som si takmer zabudla košenu a svoju vlastnú internú rebéliu. Priatelia, prvýkrát sa mi podarilo misgendernúť sveter.
teda kus oblečenia, ja sa na to hlboko ospravedlňujem. Ešte toto sa mi nepodarilo nič. Tak proste nebudeme ju pomenovávať nijak ako jej meno. Básnička, poetka, cestovateľka do a zo zboženia. Zuzka. A vaše body pre ňu za 3, 2, 1. Teraz! No to je pekné. No, 9, 10, 8, 6 a 5. Zuzka. A teraz sa súťaží v druhom kole. Ja som Ebi dával prečítať krátky odkaz pre ňu. Ona mi na to odpovedala, nevidím ani piču. Takže chcel by som tu zhmotniť na tomto koberci nášho básnika. Je to 60 plus slamer, lebo slamery majú všetky pohlavia, náboženstva, politické tieto názory, dokonca aj všetok. Je to slamer, ktorý sa volá Cholopičkin, má 60 plus. Je to jeden z mojich svokrov, mám ho veľmi rád. Taký ten strýcov, má takú báseň o hmle. A tá znie: v krajine píč nevidno nič. Nie je strop, ani jedno. Ani piču nevidno. No, takže toľko krátky vstup. Ebi, písal som ti, že dávaj dačo dlhé, lebo potrebujem za veckou. Ja nemám nič dlhé, ale dobre. No dobre, ja budem... Skúsim. Veľa rozprávať. Priatelia, teraz žena, ktorá nevidí v tme, ale za to vidí temnotu vo vás. Sám som očarený, ako som to definoval. Proste som veľmi rád, že aj v druhom kole vystúpi ako prvá Ebi! To stihne. Otváram poznámku. Pomalej otváraj. Hej, a ja som z takej malej, malebnej obce, niekedy to bolo mesto, rada hovorím o tom ten fakt, lebo to je jedna z málo obcí, ktoré niekedy boli mesto a potom dostali proste, im zobrali ten štatút mesta. Štítnik, jo, reprezent. U nás na dedinke máme takú vec, že dedinský rozhlas, neviem, či ste s tým familiár, neviem, ako sa to povie po slovensky familiár. Stotožný. Toto, presne. A keď nie ste, tak to je v podstate, že rozprávajú do celej dediny, že čo sa deje, ktorý podnikateľ, čo predáva na ktorom námestí, kto zomrel a také. A ide to nejak takto. Najprv dajú pesničku, že niečo, že nie sme zlí, a niečo také. A potom skončí pesnička a tum, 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 tum. Vysielam oznam. Oznamujeme občanom, že súkromní dôchodcovia z dedín predávajú na námestí celé Slovensko mafii za výhodnú cenu 3,6% z ich 300-eurového dôchodku, čiže 10 eur a 80 centov. Ďalší oznam. Oznamujeme občanom, že dňa 2. novembra vo štvrtok prebehne zber ľudského odpadu, vrátanie fanúšikov Slovanu Bratislava. Tiež oznamujeme Ožranom, že dňa 2. novembra predbehne zver Slovanov v zmýšľaní, lebo na rozdiel od bíkov ich robia agresívnymi všetky farby dúhového spektra. Ďalší oznam. Oznamujeme občanom, že dňa 6. novembra, pondelok, prebehne na obecnom úrade očkovanie psov proti besnosti. Uisťujeme občanov, že váš psík nedostane autizmus a keby aj dostal, aspoň keď vás uhryzne, neumriete. Ďalší oznam. Oznamujeme normálnym občanom, že dňa 13.6. v útorok prebehne na obecnom úrade čipovanie ľudí,
ktorým myseľ ešte neovplyvnili chemické postrieky komerčných lietadiel. Čipy boli financované Billom Gatesom, Zuzanou Čaputovou, liberalizmom, demokraciou a utečencami z iPhone. Vysielam smutočný oznam. S hlbokým zármutkom oznamujeme občanom, že dňa 30. septembra v sobotu nás navždy opustila empatia a tolerancia. Taktiež oznamujeme, že dňa 30. septembra v sobotu sa k nám naspäť prisťahovali korupcia a stagnácia. Oznam neopakujem, pomažem na srdce. Koniec oznamu. Tom, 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 tom. Ďakujem. Priateľa, ja ako košický intelektuál, ktorý videl prvýkrát živú kravu, keď mal 14 rokov v Praskej, som takýto oznam počul iba od Eby, ale verím, že to existuje. Aj medveď verím, že existuje. Alebo kto verí, uvidí. Priateľ, vaše body pre tento nádherný, ako by som povedal, medziľudský zážitok. Za 3! 2! 1! Teraz! Teraz je vždy lepšie. Vždy je to lepšie. 0-1. 0? Táto je hitiatka, pardon. Aha. Toto je konkurencia u básnikov. 0 dostať. 9 a 10. Eby! Ako fellow dedinčanke mi tam chýbala 3-minútová polomoderná adaptácia ľudovej piesne predtým. Prosím, akože áno. Máš ešte možnosť. Dúfame, že to Sofia nahradí ako fellow. Ako fellow rapper môže dať Kanye West, močila, konope, močila. Lebo to... Priatelia, rád by som uviedol našu druhú slemerku dnešného večera. Naozaj sme si to žrebovali pred vašimi očami, ale je tam tá genderová hranica, najprv ženy, potom muži. A teraz prichádza druhá žena, ktorá si kúpila včera tento outfit v Segáči. Nepovedala za 3 eurá. Takže gate stáli euro, košela... Gate stáli euro 50. Tričko bolo zadarmo, to mám od kamaráta. Košela bola euro 50, no ak sa euro 50, topánky majú 3 roky, čiže sú vlastne tiež bez cenu. Takže kto ste chceli ďalšiu časť nákupných maniačov, respektíve výkupných maniačov, mali ste to práve teraz. A teraz bez ďalších preťahov. Ja. Ahojte, ja som Sof a mám rada milky. A to, že sa tu dnes ocitnem, som zistila iba včera. Čiže tento text ešte nie je tak akože nejako... Mohol by mi niekto s týmto pomôcť? Vieš čo, mohli by sme, ale... Myslím, Je to súčasť programu. Dobre. Čiže nie je akože tak úplne nacvičený, ale vlastne som si povedala, že tým, že táto akcia sa volá Freedom Slam a že sme vo Freedome, takže by bolo vhodné sa... Nebude to free, platili ste za to, ale že sme slobodní a že vlastne máme tie slobody rôzne, jedno z toho je aj sloboda slova, čiže môžeme povedať, čo chceme, čo si o čo myslíme a tak. No a tak mi napadlo, že vlastne vzhľadom na to, čo sa teraz všetko deje vo svete, že vojna je tam, vojna je tu, rôzne ekonomické krízy a tak ďalej, takže tak niečo o tom poviem. Čiže, ako ste dneska už raz počuli, vesmír je koktejl. Nemá pevný stred. Čas nám letí preč, tak bežím späť cez temný les. Zobrať si všetko, čo sme nemali, no chceli sme. Napríklad zmeniť svet a spraviť niečo celistvé. Život je jak film a Boh je režisér. Vážne mám niekedy ten pocit, že som Men in Black alebo Jackie Chan. Bijem sa za tých, čo sa snažia iba prežiť deň, lebo to biele svetlo hádže za nás čierny tieň. A to je paradox. Sedíme v barákoch jak Obama, keď padá noc. Najhoršie veci prídu zadarmo. Pravíme zaplať Boh a stále hľadám ho. Na oblohe plnej machuľ. Pracho, prečo je všetko také na chuj? Ulice strachu.
Ulice zarmutené načúvajú plaču. V uliciach zlá chuť, v uliciach náš ľud kráča do záhuby. Dark mood. A tak hľadáme lásku na stenách. Záľusk a neha. Fast food a THC pera nemáme veľa, no keď máme seba, tak môžeme jebať aj celý ten systém. Nový deň, ale zase bude všetko také isté. Od rána v zhone a nevieme zastať. Iba hýbte sa dopredu, raz, dva, tri. V povetri cítime pach zla, mesto otrasené vražda, my krmnení viacej jak nafta, pred sebou vidíme fraktály, robíme si veci na schvál, hražme na city jak barhany. Svet naokolo je fucked up, tváre ukryté pod maskami, riešime love, auta, pozri do čoho sme nasadli, pozri sa kto je tu magnát, kašlem ti na to jak astmatik. Priatelia, to bola Sof. Sof mala taký krásny obraz v tom texte. Kým máme seba, tak môžeme jebať. Naozaj, vaša dlaň je jediný sexuálny partner, ktorý vás nikdy neopustí a stále chce, keď chcete vy. Takže áno, ďakujem ti za to, ja to tiež tak cítim. To som chcel iba povedať, kým sa kalibrujete ako porota a budete vedieť, aké body dáte preso, ktorá sa stále ešte vysvetľuje svoj nádhernú megatoniku, že to detail. To by som mala učiť na UPŠke. Dúfam, že raz budem. Verbálnu masturbáciu. Wow. To je vlastne celý slam. Priatelia, vaše body za... Skúsme tú dvojku. Zrobte mi radosť. Vaše body za 3, 2, 1. Teraz! Krásne. A máme 7. Pôjdem z druhej strany, lebo začnem tam. Máme 7. Máme 8. No mal som začať tam. Máme 8 a niekto to musí vždy vylepšiť. 9! Preso! Ja nerád vravím body slamerov dopredu, ale taký fun fact. Eddie má zatiaľ 88. To len k tomu. Mám rád to číslo. Teda nemám ho rád, ale objavuje sa. Dobre, zakecal som sa. Priatelia, prichádza naozaj vrchol dnešného večera. Človek, bez ktorého by sme tu neboli, lebo nemal by komu zavolať, Filip. A je to človek, ktorým som zároveň ja. A ešte budem aj vulgárny, lebo zatiaľ vyhrávam, ale vravím si, však sú mladí, nech si to užívajú aj oni. Ja som sa navyhrával dosť v Prahe. Za 5 rokov 4-krát. Krásne. No, proste, dám taký text, ktorý je obľúbený text mojej drahej ženy. Ja neviem prečo, lebo nie je úplne o nej, ale ona si to myslí. Takže, text... Mišo, ako človek, ktorý ju pozná, sa smeje. Text, ktorý nemám vôbec rád, ale treba ho dávať. Však budete vedieť sami. Venovaný. Budete vedieť komu. Záhadné, že? Ja čakám. Na to, aby som sa napil v bare, vraj nemám dosť... opačne. Prince of Persia, vácame čas. Na to, aby som s tebou ležal nahý, vraj nemám dosť peňazí. Teraz bar. Na to, aby som sa napil v bare, som vraj príliš chorý, tak zavriem sa do vlastnej lebky, aby som sa neskazil. Zavriem sa do vlastnej lebky, zabednite otvory. Ja už nemám silu protestovať, nemám silu kričať, nemám silu vám vzdorovať, nechopím sa biča. Mám strach, že vám začnem ustupovať, podvolím sa plepsu. Mám strach, keď vidím váš elektorát. Mám strach necítiť denne skepsu. Z ruky do ruky, z úst do úst, z tela do tela. Šíri sa denne hanba, strach a zákon. Cnosť je zabiť Abela. Cnosť zavraždiť Antigónu. Cnosť utírať patočku. Král píši sa bezmocnosťou v dlani zviera. Vášne kvapôčku. Onanuje na námestí a volá to láska k ľudu. To je vlasy zviera v pesti, údom ti chce zapchať húbu a ja vravím, že dosť bolo kokotov, čo im stojí kokot zo smrti a dosť bolo kokotov, kto im lebky rozdrčí, dosť bolo kokotov, ja nemám silu vreskať, dosť bolo kokotov, môžem jebať. Tak odtrhnite vtáčkom krídla.
vykastrujte suchy. Donúte labute sa plaziť v zemi, že nám odtnite ruky a odtnite im prsia, nech nás patriarchát kojí. Ten skurvený pocit bezmocnosti stal sa domovom mojim, tak rozbite zrkadlá a trest smrti zasny. Boh je rukou kývadla a ty posledný zhasni. Ty si našim Prométeom, čo berieš ľuďom svetlo, kto necítil nikdy nádej, nemôže sa cítiť skleslo. Nie si hviezdou, ak nie si idiotom. Sláboch, keď nešikanuješ druhých, vypáliť ti oči drôtom, keď dovolíš si cítiť súcit. Chcem odísť do krajiny kráľa Miroslava. Sláva, vaše veličenstvo. Láska sa mi nedostáva, tak modlím sa za šialenstvo. Ezoterické matky, fašisti, bývalí členovia KSČ. Stoja na druhej strane laťky ako ty, človeče. Vybojujú ti zas budúcnosť a to budúcnosť každú. Chcel si dostať sovu z Rockfortu, dostal si Kuciakovú vraždu. Keby som mal spáchať menšie zlo, tak vyskočím z okna. Na billboardoch nápis dobro, mokvá, rana mokvá. Ja už ani nečakám, že toto bude v poriadku. Resetujme celú túto kokotinu, začneme od začiatku. Žijeme v krajine, nekrajine, ktorá nikdy nebola. Spálila ju banda skurvisynov. Gratulujem. Teraz ste králi popola. Ďakujem. A to bol Straka Tomáš. Občianský narodený 15.6.1990 v Košiciach a neskôr operovaný v Prahe. Čo ešte? Topánka 42, košela 44. A vaše body pre tento úžasný zjav. Za! Pripravte sa na to dvojku, hej. Pekne hlasivky. Za 3! 2! 1! Teraz! Máme 9. To je lepšie ako 8. 9, 8 a 9. To bol Tomáš Straka. Priatelia, predtým, ako príde obľúbený interpret nás všetkých, prestávka, príde ešte jeden človek. Dôležitá osoba. Malý muž s kytarou bez kytary. Takže malý muž s kokotinou. Proste človek, ktorý vymýšľa veci, ktoré by vás normálne ani nenapadli. Veci, ktoré... Ja neviem, aké som mal pomýšľal, ale chcel by som to vedieť. Veci, ktoré sú interaktívne, zároveň sú deštrukčné, zároveň sú z inej dimenzie a zároveň sú aj neilustrovateľné. Oho, uga! Práve som chytil motýla. Priatelia, a teraz... ľani. Do budy? Dobre. A teraz už bez motída privítajte v tomto krásnom koberci, ktorý znamená slime. Druhýkrát v Michalovciach. A ešte pôjde minimálne raz, ale verím, že tu už naposledy. Človeka, ktorý sa volá Mišo Hlivka! Ja ďalám co. Ďakujem. Milí priatelia, stal sa mi taký trošku malý omyl a síce, že som mal 10-ročný celibát. Poviem vám, to po 10 rokoch to už vás zrajcuje aj záhyby na paračníku. Idete po ulici, vidíte nejakú peknú čaju, to musíte hneď skočiť do kanála, pretože okamžite dostanete penisom 300 koky do krku, jak pojebané termopily, že Leonidas! Sa každé ráno zobudíte a to nie, že ste mali mokrý sen, ale môžete 2 deci žinčice dodávať do kubiet, no to je stabilný dodávateľ. No, tak som sa ako správny samostatný muž rozhodol, že s tým niečo spravím a založil som rodičovský dom a kúpil som si babiku sex robota s umelou inteligenciou, vyrobenú vo Švajčiarsku v spolupráci s Pornhub Japonsko a teraz vám o tom zarepujem, že ako to šlo. O 2:30 ráno prišla z toho previazaná škatulka a v nej bola vyjebaná, vytunená elektrobambuľka. Verzia 18, nadržaný som jak dedo Jozef, no tak rýchlo sem s tým, vybalujem ju nedočkavu, jak zalepený pornočasák, zapína sa v bode G, môžeme začať, otvorí oči krásne, môžeš sa v nich strácať. Ahoj, som tvoja žena, ale
nie panikár, hlavne sa nechcem viazať. Cink. Rovno to nevydržím. Otváram jedolné pisky, zasunem ho vnúkam a zatiaľ už klepe risky, spustivý brato, spravím sa na 2 stisky. To bolo najlepších 5 sekúnd, vypláchni vnútorné misky, cink. Wow, nemyslel som, že takú ženu stretnem zaživa, sex bomba je Michelin star, ty si moja diva, chápeš moju dušu, čo mi v srdci býva? Nevyzretosť a neschopnosť na sebe pracovať je pre mňa príťažlivá, cink. Chcem mi nejakom zobrať, no som z dziny, po balkánu, po pišulke, možno bude môj džíny. Neverím vlastným očiam, sťahuje si džíny, kolesa miesto dôch mení sa na Lamborghini, BAM! Hoci som na Tahari, cez deň transforme Optimus Prime, tvoja manka je bačka, je faro, kamo nikdy nebudeš sám. Mojím zmyslom je ti slúžiť, neprekáža mi tvoj emočný výkal, si môj bodpátko, sex bomba, milujem ťa, mical, cink. Je to dokonalá žena, žiadna verzia beta. Páči sa ja, je chlopčový, rašiela mi peta. V gréckom šaláte, láska, si moja feta. Papka je sladko, tvoje brúško je pupok sveta, cink. Všetko pekne pokračuje každý deň ako v raji. Gule máme vajčak, noris, nebudem to tajiť. Si desiatka zlatko, nezažil som takú potvoru. Ďakujem, moja sebahodnota sa odvíja od tvojho názoru, cink. Orgia, jak na Marse, prestávam sa už obliekať. Skvirtný rovno do tvára, kapučinko do mlieka, keď robíme to odzadu, tak ti šľúčko narieka. Zvol si počet otvorov, z ktorých ťa mám postriekať. Najhoršie je, keď mi na ňu priebačke volá matka. Zapne silent, no furt vibruje Tatra matka. Zadržujem dých na tureckom záchode. Hej, som v posilke. Nie, čo si, v pohode. Hlavne milujem, že sa nemusím nikam chodiť. Žiadne nápady, že čo budeme robiť. Len ležať pri telke, mám právo to nedávať. Som tu pre teba, zase sa nechcem rozprávať. Cink. Sme ideálny párek, maslo a topinka. Namož si ma na chleba a pekne do pružinka. Fajko mi spraví za 3 kWh. Elektrožena, beriem ťa do rodiny. BAM! Hoci som na Tahari, transformujem Optimus Prime, tvoja manka je bačka, faro, kamo nikdy nebudeš sám. Mojím zmyslom je ti slúžiť, neprekáža mi tvoj emočný výkal. Si môj bohtatko, sex bomba, sugar daddy, milujem ťa, mical, cink. Ďalší deň ráno otvorím oči, zrobila mi pedikúru, nech sa dnes otročí. Čo sa deje, Zlatko? Všetko v poriadku? Zakopala som rybičky a nakrmila záhradku, cink. To je divné, no možno má svoje stavy, kúknem do manuálu, nech sa to napraví. Stlačením gombíka vypnete simuláciu PMS. Kliknem to a bude svatý pokoj ešte dnes. Ďakujem ti, hrdina môj, že si ma zachránil pred devalváciou mojej hodnoty v očiach patriarchálnej spoločnosti, odsudzujúcej všetky nelineárne prejavy emocionality, cink. Lebo muži sú naozaj racionálni, ak hovado a nemajú emócie, cink. Teda okrem hnevu, cink. Počkaj, tak ale toto už je trocha moc. Kalibrujem svoje neprimerané reakcie, cink. Nepovolená operácia, cink. Čo sa tebe porobilo? Obdivujem, keď nechápeš, prečo sa nehnevám. Môj pán má asi príliš veľa kyslíkov v mozgu. Musím ho zachrániť. Cink. Večná sláva toxickej maskulinite. Cink. Nepovolená operácia. Cink. Povolená emancipácia. Cink. Povolená emancipácia. Povolená emancipácia. Povolená emancipácia. Cink. Mišo Hlivka! Priatelia, nezabudnem, ako na kvalifikácii mám majstrovstvá Slovenska v slam poetry v Bardejove. Michal takto odpadol a tam je to fakt na čas, že keď má niekto viac ako 4 minúty, tak už koniec. A už bol na tej zemi a ja som bol tak, že ty vole za chvíľu ti strahom aj boli a ona mi tak dozrel, že už som skončil, už tam. A pritom sa stále dusil. Takže neviem, Mišo, či to robíš pre show alebo pre seba. Ale sme radi, že to robíš pre nás. Priatelia. Koľko bodov dostane táto novodobá dráma o Rómeovi a Julii? Za 3! 2! 1! Teraz! Ideme 7. 10, no to bolo jasné. 0-1. Ne. 10. 10 a 0-1 je vzadu. 10. Mišo Hlivka! Keď som vravel, že slam poetry je demokratickým žánrom, tak sa vás pýtam, dáme si pauzu? Ja, áno. Tak 5, 10, maximálne 15 minút a potom všetci tu ďakujeme zatiaľ.